Modlitba za dar manželstva podľa Božej vôle. Otče nebeský, Ty si stvoril Adama a utvoril si Evu, jeho ženu, aby mu pomáhala a podporovala ho. Ty si povedal, nie je dobre človeku samému, urobme mu pomoc, ktorá mu bude podobná. Pochválený buď, o Pane, za dar lásky, ktorý dávaš človeku, mužovi a žene. Pochválený buď, všemohúci Otče, že svojím Duchom Svätým vnášaš do ľudského srdca posvedzujúci cit lásky. Dám im srdce, aby ma poznali, veď ja som Pán, budú teda mojím ľudom a ja budem ich Bohom. Pane, daroval si človeku dar sviatosného manželstva. V mene Ježiša Krista ťa prosím, pomôž môjmu srdcu nájsť manžela, ktorý bude pre môj život oporou a vytvorí so mnou jednu svetú duchovnú jednotu, akú si ty želáš. Daruj mi podľa svojej svätej vôle partnera, ktorý do môjho života prinesie tvoju čistú lásku, tvoju vernosť, tvoju dobrotu. Pošli mi, o Bože môj, aniela, ktorý ma privedie ku skutočnej, tebou požehnanej láske, tak, ako to učinil Rafael na tvoj Boží príkaz, tvojmu služobníkovi Tobiášovi. Mocou najsvetejšej krvi Ježiša Krista, pretrhni, Bože, v mojom živote všetky putá kliadieb, závisti, nenávisti, hriechov mojich predkov, ktoré spôsobili, že môj život žijem bez ľudského citu skutočnej lásky, v sklamaniach a pocite nenaplnenia. Obmy moje srdce vo svojej prečistej krvi na príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, nech je slobodné od všetkých vplyvov zla, pripravené tak pre poslanie sviatosného manželstva. Nech sa v mojom živote stane Tvoja svätá vôľa a Tvoj svätý plán. Amen.